Takže čaute, dneska si povieme, že prečo Yamaha IZ je najlepšia motorka. Prvý dôvod je, lebo je ľahká oproti normálnym crossovým motorkám, ako je 125, 250, 450. Druhý dôvod je, lebo má malý obsah motora, lacný servis aj na pomere Japonca. Tretia výhoda je, že na svoju váhu má veľa koní. Má 30 koní horsepower a 22 kW na papieri. Táto už môže mať tých 20. Už to je 2012. A ďalšia výhoda je to, že je pomerne ľahká. Má 70 kg oproti 125 250 veľkým crossám, tak majú po 100 kg, takže je tam tá výhoda, že o 30 kg je ľahšia a ovládateľnejšia. Ďalšia výhoda je, že obratnejšia a je viacej agresívnejšia, lebo má menšie kolesa než normálne crossy. Z mojej skúsenosti som veľmi spokojný a si myslím, že by ste si to mali vyskúšať.